Žijeme v dobe nevídaného civilizačného pokroku, ktorý však má aj negatívne dôsledky. Jedným z najviditeľnejších je rastúca produkcia odpadu. Jeho objem neustále stúpa, zaberá čoraz viac priestoru, zamoruje vodu, pôdu, ovzdušie. Preto sa v mysli mnohých ľudí vynára otázka, čo s tým? Často pritom zabúdame na fakt, že všetko, čo dnes považujeme za odpad, bývalo pôvodne niečím hodnotným. Výrobkom, na ktorého vytvorenie sa spotrebovalo množstvo energie a neraz vzácnych surovín. Dobrou správou je, že vo väčšine prípadov existuje spôsob, ako sa mnohé z vecí, ktoré dnes skončia v smetiach, môžu opäť zmeniť na niečo hodnotné a cenné. Stačí len pozrieť sa na odpad trochu inak. Veľmi dôležité je uvedomiť si, prečo vlastne triedíme odpad. Triedíme odpad preto, aby sme minimalizovali zmesový odpad, čiže to, čo je dneska v tej čiernej nádobe. Ideálny stav je ten, keď tá vaša čierna nádoba je prázdna, poloprázdna, keď ju vyložíte, až keď je úplne plná. To znamená uvedomiť si, že keď tú nádobu mám poloprázdnu, áno, to je ten ideálny stav a vykladám mu čo najmenej. Prvým krokom k efektívnejšiemu nakladaniu s odpadom je zistiť, čo všetko končí v našich smetných nádobách. Podobne ako to urobili 3 samosprávy z Ponitrianskeho združenia obcí, ktoré sa rozhodli zapojiť do projektu s cieľom zanalyzovať, čo všetko tvorí ich zmesový komunálny odpad a ako by sa dal jeho objem čo najviac zredukovať. Potraviny vyhadzujeme. Viete čo, tých vried je dosť, netreba ich preplňovať. Radšej si zoberte tak. Triedíme postupne, tak vyzerá to na plasty, papier, niečo je bioodpad. Skrátka všetko, čo sa ešte mohlo roztriediť. Najviac je plastov a papiera. Čo som rád, že nenachádza sa veľké množstvo bioodpadu ani stavebného odpadu v kontajneroch, tak uvidíme, ako nám vyjdú výsledky. Práve to, čo dnes robíme, je začiatkom toho, aby sme si uvedomili, že to triedenie sa dá ešte zlepšiť, dá sa zvýšiť. A je to v našich rukách, aby sa nezvyšovali tak veľmi poplatky za komunálny odpad v prípade, že jednoducho sa budeme venovať tomu triedeniu všetci a naplno ako komunita. Myslím si, že dnes je spoločnosť trošku rozdelená v takýchto veciach. Možno sú domácnosti, ktoré si povedia, že radšej si priplatím, ale triediť nebudem. Ale na druhej strane možno sú ľudia, ktorí by zase chceli mať motivačný systém, že ak triedím, tak to chcem aj vidieť na svojich peňaženkách. Vlastne cieľom tejto akcie je proste ukázať ľuďom, čo reálne do toho zmesového odpadu patrí. 120 litrových nádob sme priniesli, hej? A polovička z jednej bude zmesový odpad. Aspoň sme zbadali, že čo naši občania šikovní sem dávajú. No. A hlavne sa zistí, že všetko sa dá pekne vyseparovať. Je strašne veľa stavebného odpadu napríklad uložuje a strašne veľa potravín. Potraviny patria do bioodpadu a stavebný odpad máme tu k dispozícii zberový dvor, kde stavebný odpad môže zaniesť každý občan. Takže pozrite sa, aká je tam kopa stavebného odpadu a je to veľmi ťažké. Ak urobíme nejakú nadsázku, že jednoducho necháme si nejakú rezervu, tak toho zmesového odpadu je približne 20%, ale nie viac. V tých 20% je rezerva. U vás bude ešte menej ako 20% z toho, čo sme dneska zobrali. Ako vidno z analýz odpadu v 3 vybraných obciach, každá komunita má špecifické návyky a rozličné sú aj ich rezervy v nakladaní s odpadom. Práve ich poznanie je kľúčom k lepšiemu rozhodovaniu sa. Myslím si, že starostovia majú viacero dôvodov k motivácii znížiť množstvo biologicky rozložiteľného odpadu v komunálnych odpadoch. Všetko, čo skompostujeme lokálne, odľahčuje rozpočet obce. To všetko sa vôbec nemusí dostávať do odpadového hospodárstva. Do budúcna nám môže pomôcť k tomu, aby ten odpad, ktorý vlastne dávame dnes do zmesového komunálneho odpadu, aby bol ešte viacej vytriedený. Význam to má ekologicky, ale ešte väčší v dneskajšej ťažkej dobe, ktorú obce zažívajú,
tak hlavne ekonomicky. Na tomto odpade vieme ušetriť značné náklady, ktoré dneska musíme ako obce dotovať. Výzvy sú teda jasné. Ale čo robiť, aby sme v praxi skutočne znížili objem zmesového odpadu na minimum? Jednou z možností, kde sa stále skrývajú veľké rezervy, je maximalizovať kompostovanie biologicky rozložiteľného odpadu. Kompost, ktorý je na kompostárni zrealizovaný, je tak čistý a tak dobrý, že v prípade, že obce požiadajú, dostanú tento kompost na nejaké miesto v obci a ľudia si potom tento kompost zoberú domov do svojich zárad. V rámci zberu komunálneho odpadu to nebolo jednoducho ľudí nejakým spôsobom presvedčiť o tom, aby sme z dvojtýždenného cykla prešli na mesačný, pretože ľudia si stále ešte nevedia dosť dobre uvedomiť, že ten tuhý komunálny odpad je vo veľkej miere daný do tých nádob takým spôsobom, akým by nemal byť. To znamená, tie zložky toho komunálneho odpadu nie sú rozstredené takým spôsobom, akým by mali byť. A tým pádom komunálny odpad je potom v takom objeme vyvážaný von na skladku. Vysvetľujeme ľuďom, aké dôležité je separácia toho komunálneho odpadu, aby čo najmenšej možnej miere tam išlo do toho komunálneho odpadu to, čo už fakt nejde nejakým spôsobom zhodnotiť. Verím tomu, že aj do budúcna budeme ešte viac dbať o to, aby sme tých ľudí presvedčovali o tom, že aké dôležité a podstatné je separovať. A čo s odpadom, ktorý už nejde ďalej vytriediť? S pomocou nových technológií sa aj ten dá efektívne ďalej spracovať. Biograda je názov projektu. Je to projekt na efektívne spracovanie biologicky rozložiteľného odpadu. To môže byť potravinový odpad, zelený odpad, ale aj rôzna celulóza a priemyselný odpad. Tento odpad, pokiaľ sa veľmi dobre spracuje s špeciálnou technológiou, tak z neho môžu vznikať ďalšie hodnoty. Biologicky rozložiteľný odpad je troška špecifický oproti iným odpadom, pretože musíme ho veľmi rýchlo spracovať. On podlieha skaze, ale na druhej strane zasa je veľmi efektívny, pokiaľ ho spracujeme na špeciálnej technológii. Dokážeme z neho získať dve komodity, dve hodnoty. A to je energia a produkt, ktorý sa môže znova vrátiť do pôdy. Energiu môžeme premeniť na elektriku, na teplo alebo samotný bioplyn. A tou druhou komoditou je substrát, ktorý získame rôznym tepelným a mechanickým spracovaním. Pri vysokej teplote bez prístupu vzduchu dokážeme získať tzv. Biouhlie, biočár, ktorý má tú vlastnosť a schopnosť regenerovať pôdu. Pokiaľ sa zmieša s ďalšou výzivovou zložkou, napríklad hnojom alebo s inými komoditami, tak dokáže pôde vrátiť život. Mechanickou biologickou úpravou sa stabilizuje organický odpad, ktorý sa nachádza v zmesovom odpade a zároveň sa aj zníži jeho objem. Keď vlastne ukladáme nespracovaný zmesový komunálny odpad na skladku, ktorý obsahuje aj 50% nejakej organiky, môže to byť biologicky rozložiteľný odpad alebo iná organika, vlastne sa tvorí metán po väčšine, ktorý je 21 krát horší ako CO2. Pre občana to znamená, že poplatok sa môže mierne navýšiť, ale čím menej odpadu občan bude tvoriť, tým to poplatkové zaťaženie môže byť nižšie. Množstvo a zloženie odpadu, ktorý končí na skládke, vieme teda významne ovplyvniť. Naďalej však platí, že najlepší odpad je ten, ktorý ani nevznikne. Výborne. To je plach. Chceme pochváliť, že nenašli sme tu vyslovene trávu, burinu a veci, že naozaj, že ľudia to dávajú do tej hnedej nádoby. Ale toho jedla je tu naozaj dosť. Plytvaniu jedlom môže predchádzať napríklad aj nedostatočná príprava na samotné nakupovanie, kedy ľudia fakticky nakupujú viac, ako aj reálne spotrebujú.
Môže s tým takisto súvisieť určitá miera nevšímavosti voči dátumom spotreby alebo napríklad aj neúplne vhodné hospodárenie, po prípade uskladňovanie potravín, čo potom vlastne urýchľuje, že sa tie potraviny znehodnocujú, že sa kazia. Nadmernú spotrebu môže ovplyvniť kombinácia viacerých faktorov. Tieto faktory môžu byť ako ekonomické, tak sociálne alebo práve aj tie psychologické. Psychologického hľadiska spôsobuje nadmernú spotrebu napríklad aj krátkodobý pocit uspokojenia, ktorý súvisí s vlastnením rôznych materiálnych vecí. A netreba podceňovať aj tlak spoločnosti na konzumný životný štýl, pretože žijeme v konzumnej dobe. A rovnako netreba podceňovať aj vplyv médií, marketingu, reklamy, pretože toto sú prostriedky, ktoré priamym spôsobom ovplyvňujú spotrebu. Obce a mestá by mohli svoje stratégie v odpadovom hospodárstve posunúť smerom k cirkulárnej ekonomike, takže sa v podstate pozrú na to, čo dnes v podstate robia na svojom území a neriešiť iba odpadové hospodárstvo znamená neriešiť iba triedenie, ale hlavne riešiť aj predchádzanie vzniku odpadu a riešiť aj opätovné použitie. To je jedna z takých opatrení, ktoré sú aj v rámci hierarchie odpadového hospodárstva, ktoré môžeme robiť. Preto kľúčovú úlohu v znižovaní objemu odpadu budú vždy hrať tí, ktorí ho vytvárajú. V prípade komunálneho odpadu sú to jednotlivé domácnosti. Pozrieme sa teda na jednu bežnú rodinu, ktorej nie je jedno, čo u nich končí v smetnom koši. No, daj ešte. Môže ísť kopcom. Tá, to je... Ja ďakujem. Toto je kopa pre niekoho, poviem ľudovo, že bordel, pre mňa zaujímavá vec. Nosia mi sem susedia od kosenia trávnika, zbytky až po nejaké údržby záhonov. Pre mňa je to produkt, ktorý kompostujem. Keďže pôsobíme ako záhradníci, respektíve riešime záhradnú architektúru až po výsadby a realizácie záhrad, tak je to pre nás vlastne jedna časť substrátu, ktorú používame či už pri výsadbe plodín klasických, konzumných alebo okrasných. No a čo s takýmto odpadom, ktorý vlastne vyzerá, že už nemá ďalšie využitie? Pre našu potrebu je najlepšie ho spáliť a vzniká vám veľmi zaujímavý produkt biouhol. Biouhol plus kompost plus ornica a máte veľmi, veľmi kvalitný substrát, ktorý viete použiť kdekoľvek v záhradníctve. Triedenie odpadu, výroba toho vlastného kompostu je tak jednoduchá, naozaj, že dokáže to úplne každý a mal by sa tým zaoberať. Mali by sme mať planetu čo najčistejšiu, ako sa dá. Výborne. Zasypeme, zasyp ich a viacej ich zatlač. Takto ručičkou, daj ručičku a takto zatlač pekne, tak. Tak, no. Ondrejko, poď, túto mi poleješ, túto musíme poliať, tieto. Jedno indiánske múdre príslovie hovorí, že našu zem sme nezdedili po našich predkoch, ale požičali sme si ju od našich detí. A preto sa snažíme naučiť deti vzťahu k pôde, aby to predávali aj ďalším generáciám, pretože oni tu budú žiť po nás. Triedenie odpadu nezaberá takmer žiadny čas. Chce to naozaj len trochu šikovnosti. Triedením odpadu rozumieme minimalizáciu zmesového odpadu. Čiže čím viacej odpadu vytriedíme, tým viacej peňazí ušetrí každý občan, každá obec a výrazne zmiernime negatívne dopady na životné prostredie. Odpad môže byť pre mestá a obce zdrojom problémov, ale aj veľkou príležitosťou na pozitívnu zmenu.
Správnym prístupom mu totiž môžeme dať druhý život a dosiahnuť tak významné environmentálne aj ekonomické dopady. Koniec koncov, všetci chceme žiť v zdravom, čistom, upravenom prostredí. Preto nakupujme s rozumom a s mierou. Vzdelávajme sa, poctivo trieďme odpad a hľadajme spôsoby, ako ho čo najlepšie zhodnotiť na úrovni jednotlivcov, komunít aj celej spoločnosti. Posuňme naše zmýšľanie a konanie od odpadu k hodnote.